zvor, zní zvon, už tmí se kraj. A s ním tvůj syn šel spát. Všem přej týž sen, všem píseň hraj. Mír strun, mír snů mám rád. Dnes na mieste u Želeny stojíme. Tá zem sa otvára a my sa vraciame k svojim. Tak pusto a ticho, ako tu je, len závan chryzantém v tme, tá vôňa všade vôkol názni. Volanie nám neznám. Smútok v očiach našich žiali, to, čo naše oči preplakali nejednu z tých tisíc nocí, jak tak rôčky ubúdali. Plamienky sviečok do noci horia, perík v rúcnej modlitbe prosím. Pane, daj im večný odpočinok, nech ich duša žije navždy a spomienky v nás. Znova nadešiel čas v roku, keď si uvedomíme krehkosť života pri spomienke na tých, ktorí nás predišli do večnosti. Aj na mestskom cintoríne v Holíči sa v piatok 27. októbra uskutočnil pietný akt pri príležitosti pamiatky na našich zosnulých. Prítomným sa prihovorili primátor Zdenko Čambál a páter Matúš Milan Kováč z Rímskokatolíckej cirkvi. Jedinci odchádzajú, avšak kolektívny duch tu ostáva v našom meste. Duch, ktorý nás stráži, keď spíme, keď pracujeme, keď vytvárame hodnoty. Ale duch, ktorý aj chce, aby sme to posolstvo našich predkov posunuli ďalším generáciám. My prichádzame v tomto čase na tieto miesta, aby sme nielen vyzdobili hroby, ale aby sme aj spomínali a aby sme sa modlili za tých, ktorí nás do večnosti predišli. A práve počas týchto dušičkových dní to vnímame tak ešte intenzívnejšie. Naše cintoríny sú plné života, plné ľudí, ktorí prichádzajú spomínať, ktorí prichádzajú modliť sa. Tak všetkým nám prajem, aby naozaj tieto dni boli takým prepojením medzi nami, ktorí žijeme, a medzi tými, ktorým sme za mnohé vďační a na ktorých nechceme zabudnúť. Po modlitbe Otčenáš si účastníci pietnej spomienky mohli vypočuť aj mená 106 Holíčanov, ktorí nás uplynulý rok navždy opustili. Štefán Bobák, Otília Ružičková, Augustín Rozboril, Mária Lániková, Jaroslav Salaj. Ferdinand Kovárik, Ivan Novánsky, Helena Kalafusová, Lídia Lišťáková, Jan Ák. Jozef Hrnčirík, Anna Juríková, Pavel Žurek, Otto Chrenka, inžinier Vladimír Pikárd. Mária Mišíková, Daniela Glósová, Jaroslava Palkovičová, Mária Ortová, Mária Jurniklová. Na cintorín si aj napriek nepriaznivému počasiu našlo cestu niekoľko ľudí, ktorí si prišli zaspomínať na svojich rodičov, starých rodičov, súrodencov, príbuzných, známych či kamarátov. Na záver si ešte všetci prítomní uctili svojich zosnulých spoluobčanov minútou ticha a zapálením sviečky na ich večnú pamiatku.